Zdravím vás, priatelia. Dneska tu máme dve originálne prilby zo slovenského štátu. Originálne prilby zo slovenského štátu sú veľmi ťažko zohnateľné, pretože tých vojakov bolo relatívne málo, samozrejme slovenských vojakov, a potom neskôr si vlastne aj tie znaky zoškrabávali kvôli viditeľnosti, aby neboli tak viditeľní. Dobre, začneme najprv horšou helmou. Takže tu môžeme vidieť tmavý modrý pás. Na tom videu to síce vyzerá čierno, ale je to tmavo modrý pás. Troška vidieť lepšie. Je už bez futra, bohužiaľ. Troška zrdzavená, už má niečo za sebou. Troška pozostatky farby. A čo sa týka tohto modrého pásu bez vlastne toho dvojkríža, čo som sa respektíve dozvedel, tak to bol jedna divízia dostala vlastne pri spracovaní rozkazu spravili chybu a jednoducho nejak nepochopili alebo nedostalo sa k ním k ním to, že tam má tam byť modrý pás a má tam byť dvojkríž, hej. Čiže doslova to takto bolo, že celá jednoducho tá divízia slovenská mala len modrý pás a nemala dvojkríž. Potom zvyšné divízie, samozrejme ten rozkaz bol kompletný, bol nakreslený a vlastne tí ostatní vojaci si tie kríže malovali podľa rozkazu. Samozrejme, keď sa bavíme o nejakom dizajne toho dvojkrížu a modrého pásu, tie farby sú rozličné, v podstate sa to malovalo tým, čo tí vojaci mali, alebo armáda mala, alebo nejaký proste niekto, tam nejaká technická súčasť armády. A takisto vojaci si malovali tie dvojkríže sami, takže niektoré sú silnejšie, niektoré sú tenšie, vyššie, širšie. Samozrejme ten rozkaz bol presný, bol presne nakreslený, ale samozrejme tí vojaci, keďže si to malovali sami, tak to bolo veľmi, veľmi rozličné. Hej. Toto máme originálnu prilbu, ktorá bola nájdená kedysi dávno priamo v dome v Humne mojim kamarátom. Môžeme vidieť, že má akože dosť opoužívaná, ale napriek tomu je ešte stále vo veľmi peknom stave. Je v nádhernom stave. Pozrime sa na futro. Vidíme aj ten remenec, už je dosť obnosený. Mám tu troška horšie svetelné podmienky. Nechcem do toho vrtať, lebo tá prilba samozrejme nie je moja. Neviem, či tam má nejaké značenie. Tu má dokonca podpis. Môžeme vidieť podpis vojaka. A tu je tiež niečo ešte. Keď sa pozrieme zo spodu, zo spodu tam toho moc až tak nevidieť. Inak nevidím asi žiadne iné značenia. No musel by som sa na to lepšie pozrieť, ale nechcem, nie je to moja helma, nechcem do toho až tak vrtať. Hej. Takže vidíte, že helma je kompletne v pôvodnom stave. Ja som rád, že mám možnosť túto helmu natočiť, pretože viem, že táto helma je originálna. Pochádza z druhej svetovej vojny a že teda môžem si ju natočiť na video. Hej. Takže asi toľko k helmám slovenského štátu. V podstate to boli klasické hríbiky československé vzor 32, ktoré sa prebrali do slovenskej armády a odlišovali sa potom tými poznávacími znakmi, tým modrým pásom a tým dvojkrížom. Samozrejme v 45., keď skončila vojna, sa to čistilo, prestriekalo, prefarbilo, pretože slovenská armáda prestala existovať. Čo by som ešte povedal k tým helmám? No, samozrejme boli traja výrobcovia tých heliem, ale dobre, to už teraz zachádzam do v podstate predvojnového obdobia, čiže to asi možno spravím niekedy video na budúce, lebo som už jedno o týchto helmách robil. Hej. Tak ďakujem za pozornosť, priatelia, a prajem ešte pekný deň. V prípade nejakých poznámok kľudne komentujte, vždy sa niečo rád dozvediem, takže rád sa niečo priučím. Ďakujem a prajem pekný deň ešte.